Predstav si, že sa ráno zobudíš, pozrieš sa na mobil a vidíš notifikácie o nových predajoch. 5 predajov, 10 predajov, 15 predajov. A ty si počas celej noci nič nerobila, len si spala. Ahoj, som Natália Powerová a presne toto zažívam vďaka systému predaja digitálnych produktov, ktorý mi v najlepšom mesiaci priniesol neuveriteľných 11 419 eur. A celé to začalo jednoduchým produktom za 24 eur. V tomto videu ti ukážem, ako si krok za krokom vytvoriť svoj prvý digitálny produkt, ktorý ti otvorí cestu k stabilnému pasívnemu príjmu 1000 eur mesačne. Peniaze, ktoré ti budú pribúdať na účet, aj keď práve nakupuješ, spíš alebo si na dovolenke. Možno ti to znie príliš jednoducho, chápem to. Keď som ja začínala, nemala som ani poňatia ako na to. Pamätám si ten deň, keď som sedela za pokladňou a zarábala 594 eur mesačne a snívala som o tom, že by som mohla urobiť niečo, čo mi prinesie skutočnú slobodu. Dnes zarábam viac za mesiac, než som kedysi zarobila za celý rok v zamestnaní. A všetko sa to začalo jednoduchým digitálnym produktom, ktorý nemal dokonca ani vysokú cenu. Môj život sa kompletne zmenil. Už nemusím stávať do práce, ktorú nemám rada. Môžem cestovať, kedy chcem. A čo je najlepšie, nemusím sa strachovať, či na konci mesiaca vyžijem. Prečo lacný produkt? Veľa začínajúcich podnikateľov robí presne opačnú chybu. Snažia sa hneď na začiatku predávať drahé služby, coaching alebo komplexné kurzy. Myslia si, že čím vyššia cena, tým lepšie. Ale ja som zistila, že začať s lacným produktom má obrovské výhody, ktoré si možno neuvedomuješ. Predovšetkým to z teba odstráni takmer všetok tlak. Je to len 24 eur, nie 500. Nemusíš sa cítiť ako podvodnička, nemusíš dokazovať, že tvoj produkt stojí za tie peniaze. Pritom ale za 24 eur môžeš dodať neskutočnú hodnotu. Navyše ľudia oveľa ľahšie klikajú na kúpiť teraz, keď je produkt cenovo dostupný. Tvoja konverzná miera bude oveľa vyššia ako pri drahom produkte. A možno ten najdôležitejší dôvod, predaj lacného produktu ti pomôže vybudovať si seba dôveru. S každým predajom získaš reálny dôkaz, že dokážeš vytvoriť niečo, za čo sú ľudia ochotní zaplatiť. A práve táto sebadôvera je kľúčová, keď začínaš. Hovorím to, pretože som sama prešla tou cestou plnou pochybností. Keď som vytvorila svoj prvý e-book, strávila som ním 3 mesiace a výsledok celých 11 centov zisku. Ale nevzdala som sa a dnes som za to veľmi vďačná. Čo predávať za 24 eur? Poďme sa pozrieť na to, čo konkrétne môžeš predávať za 24 eur a čo si ľudia skutočne chcú kúpiť. V tejto cenovej kategórii máš niekoľko skvelých možností. Prvou sú e-booky alebo minikurzy, ktoré riešia jeden konkrétny problém. Napríklad, ako získať svojich prvých 1000 followerov na Instagrame alebo 10-dňový plán detoxikácie. Tieto produkty môžeš vytvoriť aj bez špeciálnych zručností. Druhou možnosťou sú PDF balíčky s praktickými nástrojmi. Ja som zistila, že najľahšie sa predávajú šablóny, či už e-maily, príspevky na Instagram alebo bioprofily. Veľký úspech majú aj kontrolné zoznamy, rôzne plánovače, pracovné hárky alebo tabuľky s automatizáciou, ktoré niečo spočítajú za teba. Veľa mojich študentov si myslelo, že nemajú čo ponúknuť alebo predať, ale každý z nás má unikátne znalosti, skúsenosti alebo systémy, ktoré iní ľudia chcú a sú za ne ochotní zaplatiť, aby ušetrili čas a dostali sa rýchlejšie k vytúženému výsledku. Napríklad, ak sa venuješ sociálnym sieťam, môžeš vytvoriť napríklad šablóny pre Instagram Stories s presne napísanými textami, ktoré ľuďom pomôžu získať viac predajov. Ak si kozmetička, môžeš pripraviť praktickú príručku v starostlivosti o pleť podľa typu pleti. Ak ťa baví zdravý životný štýl, môžeš vytvoriť tabuľku, ktorá ľuďom automaticky zostaví jedálniček na celý týždeň. Mimochodom, ak chceš vedieť, ako presne som si vybudovala svoj pasívny príjem od nuly, zaregistruj sa na môj bezplatný webinár, kde ti ukážem celý tento proces krok za krokom. Odkaz nájdeš dole v popise. Kľúčom je vytvoriť niečo, čo ľuďom ušetrí čas alebo zjednoduší život. Ľudia kupujú riešenia na svoje problémy. Čím viac času im ušetríš, tým hodnotnejší bude tvoj produkt. Ako tvoj produkt vytvoriť? Veľa ľudí sa zasekne pri tvorbe produktu, pretože sa snažia urobiť všetko dokonale. Pamätáš si, ako som ti vravela, že so svojím prvým e-bookom som strávila 3 mesiace? To bola obrovská chyba. Jednoduchý PDF balíček môžeš vytvoriť za jeden víkend. Ja som vytvorila môj najpopulárnejší kurz Instaraz Revolúcia, ktorý dnes predávam za 24 eur, za menej ako týždeň. Mnohí ľudia sa zbytočne boja technickej stránky digitálnych produktov. Pravda je, že dnes existujú nástroje, ktoré zvládne aj úplný začiatočník. Keď som ja začínala, nevedela som ani základy grafiky a dnes vytváram produkty, ktoré sa predávajú každý deň. Canva ti umožní vytvoriť profesionálne vyzerajúce šablóny, príručky a e-booky len pomocou niekoľkých kliknutí. Vyberieš si hotový dizajn, vymeníš
doplníš texty a obrázky a za 30 minút máš prvú verziu svojho produktu. Google Sheets zase dokáže premeniť tvoj jednoduchý plán na automatizovanú tabuľku, ktorá tvojim zákazníkom ušetrí desiatky hodín práce. Stačí poznať základné funkcie, ktoré sa naučíš za jedno popoludne. Najdôležitejšie je však začať. Tvoj prvý produkt nemusí byť dokonalý. Môj prvý digitálny produkt by som dnes urobila úplne inak, ale aj tak mi priniesol prvé predaje a skúsenosti. Tvoj produkt teda nemusí byť dokonalý alebo pokrývať úplne všetko. Stačí, ak priniesie jedno jasné riešenie, ktoré niekomu pomôže. Práve na mojom webinári o pasívnom príjme sa detailne venujem tomu, ako nájsť a definovať ten správny problém, ktorý tvoj produkt vyrieši. Kľúčový krok: makety produktu. Keď už vieš, aký problém tvoj produkt rieši, ďalším kľúčovým krokom je jeho vizuálna prezentácia. Na rozdiel od fyzických produktov, digitálne produkty si zákazníci nemôžu pred kúpou ohmatať a preto sú vizualizácie produktu, tzv. Mock-upy, absolútne nevyhnutné. Mock-up je v podstate ukážka, ako tvoj digitálny produkt vyzerá v reálnom použití. Napríklad e-book zobrazený na tablete, tabuľka otvorená na počítači alebo PDF na smartfóne. Takéto vizualizácie musia vyzerať profesionálne a pútavo. Tvoj produkt jednoducho musí vyzerať hodnotne. Kvalitná grafika a profesionálne vizualizácie dokážu zvýšiť atraktivitu tvojho produktu niekoľkonásobne. Nezáleží na tom, či je to PDF tabuľka alebo e-book. Prvý dojem rozhoduje o tom, či ho ľudia kúpia alebo nie. Poviem ti konkrétny príklad z mojej skúsenosti. Keď som len zmenila vizualizácie môjho kurzu Instaraz Revolúcia, pričom obsah zostal rovnaký, predaje sa zvýšili o neuveriteľných 147%. Preto tomuto kroku venujem celú sekciu v mojom programe. Naučím ťa vytvárať mock-upy, ktoré predávajú. Ako predať produkt za 24 eur. Teraz tá najdôležitejšia časť. Ako získať prvé predaje. Máš dve hlavné cesty. Prvou možnosťou je organický rast cez Instagram. Toto je moja špecialita. Za 9 mesiacov som získala 39 100 sledovateľov a 2,4 milióna zliadnutí vďaka stratégii virálneho obsahu. Výhodou je, že máš minimálne náklady. Investuješ len svoj čas. Zároveň celý zisk zostáva tebe, keďže neplatíš za reklamu. A navyše si buduješ komunitu, ktorá ti verí a bude pripravená kupovať od teba aj v budúcnosti. Nevýhodou je, že to trvá dlhšie. Prvé predaje môžu prísť za týždne, nie dni. A vyžaduje to konzistenciu. Musíš pravidelne pridávať obsah. Druhou možnosťou je platená reklama. Aj tu môžeš začať zarábať s malým rozpočtom. 5 eur denne je úplne postačujúce. Výhodou je, že výsledky sú rýchlejšie. Prvé predaje môžeš mať už za 24 až 48 hodín. A je to ľahko škálovateľné. Ak vidíš, že reklamy fungujú, môžeš jednoducho zvýšiť rozpočet a zarábať viac. Nevýhodou je, že časť tvojich peňazí z predaje ide na platenie reklám a musíš sa naučiť, ako reklamy nastaviť a vylepšovať. Ja osobne som dosiahla najlepšie výsledky práve kombináciou oboch prístupov. Organického rastu aj cielenej reklamy. Táto stratégia mi nakoniec umožnila úplne odísť zo zamestnania a venovať sa iba svojmu online podnikaniu. Jedna dôležitá vec na záver, ktorú musíš vedieť. Realisticky očakáva 1 až 2 predaje každých 100 návštevníkov na tvojej predajnej stránke. To znamená, že konverzná miera 1 až 2% je úplne normálna. Ak teda na tvoju stránku s ponukou príde 100 ľudí a máš 1 alebo 2 predaje, nerobíš nič zle. Práve naopak, robíš to správne. A ja presne viem, aký úžasný pocit to je, keď ráno vstaneš a vidíš, že si niekto kúpil tvoj produkt zatiaľ, čo si spala. Znamená to tiež, že ak chceš zarobiť tých 1000 eur mesačne pri produkte za 24 eur, potrebuješ približne 42 predajov mesačne. Pri 2% konverzii to znamená priviesť na stránku približne 2100 ľudí za mesiac. To je úplne realistické s dobrým obsahom alebo reklamami. A teraz si predstav, čo sa stane, keď postupne zvýšiš cenu svojho produktu alebo pridáš ďalšie produkty alebo upsely, teda tzv. Navyšovacie predaje. Tvoj príjem môže exponenciálne rásť, presne ako sa to stalo mne. Verím, že aj ty si môžeš vytvoriť pasívny príjem, ktorý ti dá slobodu, po ktorej túžiš. Pretože úprimne, ak som to dokázala ja, obyčajná predavačka, žena, ktorá si nemohla dovoliť kúpiť topánky bez splátok, viem, že to dokážeš aj ty. Ak chceš vedieť viac o tom, ako som z nuly vybudovala podnikanie, ktoré mi v najlepšom mesiaci zarobilo 11 419 eur predajom digitálnych produktov, zaregistruj sa na môj bezplatný webinár, kde ťa prevediem celým procesom krok za krokom. Odkaz nájdeš dole v popise videa.